Zdravím vás, milí priatelia. Už ste mi viacerí písali, čo som prestal točiť, alebo čo som, kde som, ako som, ale nie, vôbec to tak není. Momentálne tiež sa nachádzam na lodi Olivia, to je naša loď s mojou priateľkou, na ktorej akože sa snažíme chytať čo najviac, ale však toho času je strašne málo, ale nejak sa snažíme, aby sme tu boli vlastne vždy. Čo sa týka tohto videjka, bude to také špecifické, lebo však nebude to také, že ideme za tou veľkou rybou, alebo že chceme niečo chytiť, ale proste sme len došli von, chceme sa cítiť dobre. Prídu sem za nami kamaráti, príde sem Mário Juhoš, Imro, Dávid, ktorých poznáte už z predošlých videí, to sú moji parťáci na ryby, tak nič nemáme na pláne, proste cítiť sa dobre, grilovať si na večer. Ale čo sa týka rybolovu, tak budem ja chytať korito, budem chytať pilier toho mosta, čo je tu vlastne na začiatku Kráľovej, a ako môžete vidieť z toho videa, že je to lov v prekážkach a áno, budem loviť tie kapre v tých prekážkach, lebo poslednú dobu, čo sme tu boli aj vonku, ja som bol s jedným kamošom na prívlač a proste strašne veľa prekážok tu bolo, ale videli sme tam strašne pekné kusy kaprov, aj sa tam vyhadzovali, tak som si povedal, že tuto musím prísť a snáď niečo aj chytím. Ale keď nechytím, aj tak odtiaľ to budem odchádzať šťastný, lebo však rybačka je aj o tom. Čo sa týka tohto, ešte som tu nejakých 24 hodín, vlastne jeden deň ešte tu budem sám. Potom sa ku mne postupne pridá priateľka, mal by sa tu niekde ukotviť aj Mário vedľa mňa, ale však ako vždy, opäť to nebude moc jednoduché, čo znamená, že ten vietor, to počasie nám to určite že skomplikuje, lebo dneska fúka smerom od Serede, čiže loď mám ukotvenú smerom zadkom na Kráľovu, ale za chvíľočku by sa to už malo zmeniť, mal by fúkať obrovský vietor z druhej strany, čiže sa budem prekotvovať na druhú stranu a ešte uvidíme vlastne, kde sa ukotvíme, ale pravdepodobne niekde na tomto okolí. Takže ideme na to, ideme do videjka. Ešte chcel by som vám povedať takú vec. Na Facebooku moja priateľka si spravila Facebookovú stránku, sme spravili pre ňu, lebo však strašne veľa ľuďom sa to páčilo, že ona chodí so mnou na ryby. Takže nezabudnite jej dať like na stránku Domka Karp. Čiže aj ona je veľká rybárka, bude z nej niečo z nej vychovám, tak dúfam, že to dobré, len poďme do toho. Takže máme tu prvú rybu na tejto našej vychádzke z lodi a ako už vidíte z názvu videa, že to je lov v prekážkach, aj táto ryba rovno to namierila do prekážky, ktorá je presne pred tým mostom, ale nejak sa mi ju podarilo zdolať a je tu. Wow. Krásny, není najväčší, ale pekný je. Super. A ideme ho pustiť naspäť do vody. Čln je za mnou, Olivia je tam a prúty sú vyvezené na noc, čo je veľmi super, nejak sa mi teraz nedarilo. Pri tých pilieroch proste bolo extrémne veľa prekážok, takže nejak to nebolo ľahké. Už pri pokladaní montáži som tam nehal nejaké 3-4 kusy, lebo non-stop som to otrhol, alebo som to proste zasekol do nejakého kameňa a potom, jak som to vybral, háčik bol tupý, čiže ako sa hovorí, nemal som to súdené. Teraz všetko už je tam, kde treba, idem naspäť k člnu. Ako hovorím, zatiaľ sa vám takto prihlásim. Uvidíme, čo bude, či noc bude zaujímavá, alebo ju prespíme celú. Priateľke sa to celkom páči, takže som veľmi spokojný už aj s tým, že ju to začalo baviť. Takže ideme na to a držte nám palce a dúfam, že v noci príde nejaká Big Mama. Ideme si spraviť nejakú fajnovú večeru a vidíme sa. Ahojte. Do piči. Inak extrémne som hrdý na túto loďku, lebo je to niečo brutálne. To je ako hotel na vode. Držte palce.
Hlásim sa s prvou rybou. Priateľka akurát išla do obchodu, som ju zobral na druhú stranu. Došiel som naspäť, ľavá udica bola úplne zohnutá dole prúdom, jazda. A mám tu neskutočného šupináča, zatiaľ najväčšia ryba tejto výpravy. A som veľmi šťastný, lebo je to ono. Prišla ryba, pre ktorú som sem došiel. Není najväčšia, ale je pekná. Idem vám ju ukázať. Krásny dlhý šupináč. Brutálny. Veľmi krásny. Dlhý. A už zrejme po výtere, lebo chýba mu trošku brucho, ale inak parádna ryba. Ešte raz vám ju ukážem, lebo moc nespolupracuje. Veľmi krásny šupináč, fakt. Strašne bojoval. Idem mu pustiť naspäť do vody. Yes! Takže je tu ďalší kaprík v poradí, vo váhe cca do 10 kg maximálne. Takže pokračujeme ďalej. Pred chvíľočkou sme chytili takého krajšieho šupináča dlhého. Ten mohol mať okolo tých maximálne 12-13 kg. Ryby nevážime inak moc, tie menšie, ale super. Celkom sa nám darí, keď tu mám priateľku. Záchranná akcia môže začať. Robil som si akurát raňajky, som vonku sedel a kúkam, že zrazu dačo. Padol vták do vody, tak ho ideme zachraňovať. Kamarát, vydrž to, už som na ceste. Bratranec, nemá sa čoho báť, lebo som tu. Tu poď a ničoho sa neboj. Ideme ho dať von na breh. Za maličko to bude. 5,50 a faktúru preposielam do mailu, dobre? Toto je asi 158 kaprík v tejto plus minus 5-6 kilovej váhe. Takže po incidente v Chorvátsku už mi len to chýba, aby kamera padla do vody, nič viac v mojom živote nechýba. Celý deň, jak som tu, a chytám týchto dorastencov, ale však aj toto je ryba. Takže super, utekaj, kámo. Pokračujem ďalej. Yes! Idem to tam vyviezť zatiaľ, to je super. Zatiaľ máme nejaké rybky nachytané a tentokrát to tam idem položiť. Sme už vlastne tu tretiu noc a
zatiaľ, ako ste mohli vidieť, úlovky sú brutálne, krásny západ slnka, takže aj ja to tam idem položiť. Rozmýšľam nad tým, že si zaobstarám nejaké GoPročko, lebo chcem, aby ste išli so mnou aj na vodu. Pri pokladaní montáži to je také, že lepšie ako manipulovať stále s kamerou, ale aj toto je lepšie ako nič. Takže pravdepodobne si do budúcna zaobstarám nejaké GoPročko. Takže som tu na mieste činu, vychutnám si tento krásny západ slnka. Takže super. Tak priatelia, máme tu zatiaľ najväčšiu rybu doteraz a som veľmi šťastný, lebo toto je vlastne krst mojej novej lode, tak idem vám ju ukázať. Táto ryba prišla z horného prúdu, čo som brával hore prúdom a je to proste neskutočný šupináč. Brutálna ryba. Je to niečo neskutočné. Fakt som veľmi šťastný, lenže nemám veľa času, lebo prišiel sem aj Mário, Imro má záber, takže ideme zdolávať rybu a možno, že sa ešte niečo podarí, takže som veľmi šťastný. Zatiaľ to vychádza a je to super. Bomba. Brutálna ryba.
ako chytil som už nejaké tie menšie rybky, tak som si povedal, že veľakrát vo videu to u mňa chýba a proste vám to nikdy neukazujem a nevysvetlím dopodrobna, tak teraz ako sa len dá vám to ukážem maximálne, jaké montáže používam a akú montáž vlastne na obidva prúty používam. Je to úplne jednoduché, ako teraz to ani nejdem vysvetľovať, že ako sa to robí, lebo toto spraví proste každý. Ako sa hovorí, v jednoduchosti je krása a momentálne toto tu funguje a na to chytám všetky ryby. Ako viete, spolupracujem so značkou Korda, čiže používam ich produkty. Používam White Gapy vo veľkosti 2. Celkom veľké háčiky, ale netreba sa od toho bať, lebo pri takýchto zdolávačkách, čo chytáte napríklad v tých prekážkach, tak tie ryby proste treba ťahať trošku agresívnejšie pri tých prvých momentoch po zábere hneď. A napríklad túto, kde chytám ja, mám aj cievku povolenú úplne že minimálne. Čo sa týka toho záberu, ten záber je fakt silný, ale tá ryba, nechcem, aby sa pohla ďalej, aby náhodou zbehla do nejakej prekážky. Aj napriek tomu, že používam tie plavačky, ktoré mi pomáhajú v tom, že tie silóny mám nad tou prekážkou, tak používam tú dvojku háčik White Gap. Vyzerá to úplne nejak takto. Ešte vám to skúsim zaostriť aj mimo tohto záberu. Je to úplne jednoduchá montáž. Používam boiliesy v priemere 20 mm, Spicy Crab, homemade, samozrejme z produktov Mylan ich vyrábam. A tie dávam pod seba. Skúšal som chytať aj na popky, ale chytal som proste menšie ryby. Dával som aj klasický 20 s popkou na panáčika, ale proste prišli na to menšie zábery od menších rýb. Takže ani nebudem sa s nimi vôbec maznať, lebo však tie ryby, ktoré som aj doteraz pochytal, aj tie úplne tie najmenšie, ktoré proste mali obrovské huby, takže dve takéto 20 tam vôbec nerobia žiadny problém, že by to nasal kapor. A už tá 19 už ani vôbec nehovorím. Takže vyzerá to nejak takto. Ešte vám to takto nejak skúsim ukázať do tej kamery. Asi to vám to natočím aj zvlášť. Úplne jednoduchá montáž, dvojka White Gap. Potom používam Dark Matter Super Heavy 30 librovú stuženú šnúrku. Táto šnúrka je proste vynikajúca, ja ju používam aj na riekach, aj na odchod, proste non-stop ju používam, lebo je to úplne jemné, takže volá mi priateľka. Áno, láska? Už si tu? Dobre, idem za chvíľočku tam. No, ahoj. Priateľka prichádza z obchodu. Čiže tieto šnúrky proste ja používam non-stop. Dával som tam rovnátko, ktoré som si urobil ja, to je to Shrintube, ktoré Korda má v ponuke, potom to plastické olovo som tam dal namiesto toho bročiku. Bročik nezvyknem používať, lebo sa mi stalo, že keď som to stlačil viacej, tak proste som poškodil tú šnúru, tak pre istotu dávam takto tú pastičku tam a zhruba tak 30 cm je ten návezec. A toto mi tu funguje najviac. Zatiaľ, čo sa týka záberov a padnutých rýb, kvôli háčiku mi nepadla ani jedna ryba a už mám za sebou asi 10 kaprov plus minus chytených. A zatiaľ toto je podľa mňa top montáž u mňa na tento rok. Takže idem na to, aj toto momentálne ide tam na noc, idem to tam dať a uvidíme, či sa mi niečo podarí alebo nepodarí. Takže poďme na to a idem pre priateľku, lebo doniesla niečo fajnové sa najesť. Ideme shrnúť zatiaľ túto rybačku, čo sa podarilo, čo sa nepodarilo. Zábery prichádzajú postupne. Viac menej rýb sme vedeli spraviť buď nad ránom alebo večer, noci. Tie nočné ryby som vôbec ani netočil, ryby som ani nechcel dávať do prechovávačky, ale potom, čo prišlo dneska ráno, tak to bol podľa mňa strop. Podaril sa mi brutálny šupináč vo váhe 19,7. Podaril sa mi brutálny šupináč s váhou 19,7, čistá váha bez podložky, čiže skoro 20. Tie čísla sú vedľajšie, ale proste ma tá ryba potešila, že je to môj osobák na vodnej nádrži Kráľová a zatiaľ najväčšia ryba, čo som tuto chytil, a k tomu ešte z mojej lodi. Čiže
Čiže som veľmi šťastný. Ryba prišla samozrejme, že z tej prekážky, to najhoršie miesto som sa aj bál. Keď som mal záber, tak som videl, že tá ryba ten silom proste rovno ide pod ten most a hovorím si, že no neviem, či tá ryba sa dostane do toho podberáku, ale potom asi ten svätý Peter stál pri mne, keď som tú rybu uvidel, najprv som uvidel tie bublinky, vypúšťala, tak hovorím už táto ryba asi nebude tá najmenšia. A potom, jak som uvidel toho kapra, proste brutálne brucho, malinká hlava, ale obrovské brucho to bolo a krásna gulička. Takže hneď som ju podobral, ešte priateľka mi hovorí akurát, že čo som taký vytešený, hovorím, poď sa pozrieť na tú rybu. A proste brutálna ryba to bola, fakt. Je to niečo neskutočné. Tak ako hovorím, že tie ryby nám prichádzajú postupne. Cez deň, pokiaľ spravím nejaký záber, tak je to menšia ryba, okolo tých 5-6 kg maximálne. Nie, že by som si tie ryby nevážil, vôbec to tak není. Tie ryby sú fakt cenné, vydreté, ale neprišiel som sem kvôli tým rybám, takže pokračujeme ďalej a uvidíme, či ešte tento strop sa dá dať ešte vyššie, alebo ostaneme takto, jak sme momentálne. Ale som veľmi šťastný, takže zažívame tu krásne chvíle, partia, super ľudia, tak ideme na to. Ako môžete vidieť, prešlo to celé úplne že parádne, ale ešte jednu jedinú rybu som vám neukázal stále, a to je ryba, ktorá prepísala môj osobný rekord na Kráľovej. Proste brutálna ryba. My sme si ju natočili a proste ja som v nej zabudol aj niečo povedať pri tom, jak som ju držal. Bola tu so mnou aj priateľka, bol tu aj Mário Juhoš a hneď vám poviem, že kvôli čomu to bol potom už aj on, lebo vlastne on deň predtým odišiel. Teraz už sa nachádzam momentálne úplne na inom úseku, už tú výpravu mám za sebou, ale potreboval som vám k tomu ešte niečo povedať ku koncu videa. Mal som záber nejak na obed, úplne nezvyčajný ten čas proste, a prišla neskutočná ryba vo váhe 22,7 kg, ktorá je pre mňa strašne cenná ryba. Už sa nejedná kvôli tej váhe, ale proste, jak som si tie ryby tu vydrel na tejto Kráľovej, lebo tú Kráľovú ja vôbec nepoznám. A je to proste obrovský dar od svätého Petra. Čiže som extrémne šťastný a toto prajem každému zažiť, jednému rybárovi, ktorý chytá tie ryby a ide si za svojimi cieľmi. Čo sa týka toho, že prečo tu bol Mário tu bol preto, lebo keď som si lepšie pozeral tú rybu, tak niečo sa mi na nej nezdalo, že proste tú rybu som už niekde videl, a toto je ryba, ktorú chytil Mário v roku, tuším, že 2018, na váhe tuším nejakých 18 alebo 19 kg, tak som mu tedy hneď volal, že proste mám tu nejakú tvoju rybu, a on mi rozprával ešte nejaké veci, že proste táto ryba je strašne cenná aj preňho, lebo je rád, že žije, že rastie a proste, že urobí radosť aj iným. Poďte sa na ňu pozrieť, je to neskutočný šupináč, proste obrovský, gulatý, s obrovskou hlavou. Je to stará ryba určite, že? A proste ja si myslím, že toto je maximum, čo som mohol zažiť na tejto výprave, a som strašne rád, že bola pri mne aj priateľka. A potom nakoniec tohto celého Mário mi povedal, že tú rybu chce pustiť on naspäť do vody, lebo má k tej rybe nejaký ten vzťah samozrejme, tak spolu sme ju pustili naspäť a s týmto vlastne naša výprava aj skončila, lebo stačilo proste, toto už je maximum. Prajem toto, ako hovorím, zažiť každému jednému rybárovi.
Tak a dúfam, že toto video sa vám páčilo a samozrejme, ak máte k tomu nejaký dotaz, tak ľudne napíšte nejaký komentár, dajte like, kliknite na odber, poprípade, ak ste to ešte nespravili. A ako vždy vravím, vidíme sa v ďalšom videu a dúfam, že čoskoro sa mi podarí dostať opäť k vode a natočím vám nejaké ďalšie video. Držte sa kamaráti, majte sa a vidíme sa. Ahojte.